Julius sa so svojou družkou najskôr pohádal, potom chytil do ruky nôž a bodol ju. Podľa našich informácií k nej však ihneď privolal záchranárov. 50-ročná Danka mu však mala povedať, aby nôž ukryl. Aj zdravotníkom uviedla, že ju pichol neznámy muž. Zrejme chcela svojho partnera chrániť. 43-ročného muža ale policajti zadržali. K útoku sa údajne priznal. Zrejme sám nevedel, čo robí. Bol totiž poriadne opitý. Krátko po 3 hodine ráno mu policajti pri dýchovej skúške namerali 0,92 mg alkoholu, čo je viac ako 1,9 promile. Po vytriezvení a vykonaní procesných úkonov ho vyšetrovateľ v Rimavskej Sobote obvinil zo zločinu ublíženia na zdraví. Hrozí mu vysoký trest, a to odňatie slobody na 5 až 12 rokov. Sudca ho poslal do väzby. Jeho príbuzní sú v šoku. Julius vraj vôbec nebol agresívny a vo väzení nikdy nesedel. Prekvapený, no čo už. Nechceli sme veriť, no. Iba nám bola... Mal v minulosti problémy so zákonom? Nemal, nikdy v živote nemal nič. S družkou Dankou sa mali podľa ich slov veľmi radi. Ich vzťah trval 9 mesiacov. Oni sa hladkali, boskali všetko. To nejde nám do hlavy, nám to nejde. Povedala, že by ho nedala za nič. Ona fúrovala, že ona život predtým nemala dobrý. Že iba teraz vie, čo je to láska. Zranenú ženu prijali na chirurgii s bodným poranením hrudníka a brucha. Ihneď ju museli operovať. Aj napriek tomu, že jej zdravotný stav sa mierne zlepšil, lekári ho stále hodnotia ako závažný. Vzhľadom k rozsiahlym poraneniam žalúdka, pankreasu a ciev dutiny brušnej bola pacientka v ťažkom hemoragickom šoku, vzhľadom k čomu po operácii bola prijatá na oddelenie intenzívnej medicíny, kde je až doteraz a je udržiavaná v umelom spánku. Z Rimavskej Soboty Edita Frantová-Hudková, televízia JOJ.